že to je blika všetko. Prosím. Yeah! Dáme pani, toto intro bude bez trihu. Vítajte pri dnešnom videu, dnes si zahráme hororovku s názvom Dark Deception, ktorá vyšla v roku 2014 a je to remastered z roku 2019. Kapa. OK, dáme pani, teraz už vážne. Vítajte pri dnešnom videu, dnes si zahráme túto úžasnú hru s názvom Dark Deception. V preklade je to temný podvod. Hej, čiže budú nás tu podvádzať asi s nejakými milencami a milenkami v tejto hre. A táto hra je taká bludisková hororovka, niečo ako Pac-Man, až na to, že sme tam z prvej osoby a je to hororovka. Dobre, nebudem to už ďalej obkecávať, poďme na to New Game. Absolútne som to nehral, netuším vôbec nič a nejaká detka tu hovorila niečo. A už mám v gaťach, sa na to si robím, nemám. It is done. Now my faith lies in darkness. .. Nebudem to radšej čítať, nie, lebo moja angličtina je hrozná. Nejakú tetku tu máme. Čauko, mám sa začiť F-ko, hej. Beers. Ojojoj. 40-ročná paneľka. How nice to have some company again. Another one? Akože chceš povedať, že tu bol už niekto predo mnou? Let's have a look at you. Tu. Sa pozri na mňa, vyzerám úžasne, nie? Dneska mi to sekne náhodou, nie, dáme pani. Krásne biele tričko z Beršky. You disappoint me, love. Ako som ťa sklamal? Náhodou, dáme pani, však ja vyzerám pekne dneska, nie? Však biele. So many fears. Akože budem väčší? No nechce vedieť, aké mám veľké ego. Don't look so confused. I know everything you've got hidden in that brain of yours. I know all the terrible things you've done. Ty vieš všetko, čo som kedy spravil zle. So many good intentions laid to waste. I can see the regret eating away at your soul. Aha, dobre, začne to byť divné. But now your time has come and here you are. Áno, tu som. To grovel and beg. You can't go back. Dobre. Only death awaits you there now. Only death? I don't know. Fear not, love. You've got potential. I see it in you. And I can help change your fate. Potenciál. But if you want a new life, you're going to have to suffer quite a bit to get it. Suffer quite a bit to get it? That sounds interesting, man. Woman, sorry. Okay. Nespustil som to ešte ani raz. Netuším, čo ma tu čaká. Tam videl som to trochu na YouTube, ale... Kokos, tá grafika. Grafika vyzerá úžasne. Dostane, čo si zaslúžim. Ale on je to akože 60 FPS, ale on sa tak seká. Clock sticking, ale počkaj, ja sa trošku pobieham. Pozriem nastavenia. Dobre, tak už tu mám niečo pomenené. Už sa mi trošku lepšie hýbe s myšou. Hádam to, je tých 60 FPS, hádam to, vy vidíte. Keď môžem stovať čupnú niečím? Asi nemôžem. Dobre, asi musím ísť sem. A prečo to je akurát táto opica? Čo ona robí? Ona sa na mňa stále pozera, vážne. Hej, stále sa na mňa pozera. Môžeme ísť sem? Je tu niečo? Asi nemôžem, no nič. Dobre, neostáva nám nič iné ako ísť do toho portálu. Ty kokos. Červená stena. No nie, toto nie. Prosím ťa. Neviem, čo si mám od tejto hry mysleť. Čo mám očakávať, už vôbec duplo neviem. Ty kokos. Opomeň. Dobre, opica. Zjavne ma tu budú nejaké opice strašiť, hej. Fuj. Monkey business. No ty kokos. Hej, či budú ma strašiť opice. What a charming little hotel. Áno, malinký hotel, však pozerajte, čo príde za chvíľu, hej. Zastav myška, ty kokos. Čo? Ono to padlo? Ono to len tak padlo? Bez úvodu nejakého? Ja toto nehrám. Čo to je? Tam je nejaká opica?
tam mi nejaká opica, ty kokos, choď preč. Nie, ja tam nejdem. A tu je ďalšia. No choď preč, prosím. Ja tam nejdem. Čo je za mnou? Nič dobré. Ty kokos, choď preč. Fuj, mám ísť za tebou, hádam nie. Prosím, že nie. Fuj, čo... Áno, sa to neseklo, tá hra. Ja za mňa vážne nechcem ísť. Ale asi mám, čo? Ty kokos. Do riti. Do riti, ja mám už len teraz zimomriavky, hej. Už teraz mám zimomriavky, ty kokos. Toto je nepáne dobre. Toto reálne nedopadne dobre. Mi srdce jak nikdy. Fúj. Fúhuhuj. No ty kokos. Going up? No ja by som radšej šiel down, ale dobre no. To čo sú za hieroglyfy? Jaké hieroglyfy to tu máme? Dorky, ja som taký dosraný. A moje srdce, nevadí. Jaká fajná hudbička a... Toto nie je dobré. Toto je znamenie toho, že sa tu niečo zlé udeje. Fúj, dobre. See those floating bits of crystal? Áno. Those are soul shards. Soul shards, jasne, rozumiem. Dobre, neobkecavaj to, povedz mi, ako to vyhrať. Each crystal is a remnant of one who has met their end. Čo to je napísané? Break the boards. Gather them all. And the first ring piece. Jasne, nasvetel dole hodinky, pohode. One more thing. You're not alone. Ja som tu alone. There are monsters in here. Monsters in here. And they're looking for you. Here, you'll need this. It can detect each shard's location. Aha. It was left by the last guest to disappoint me here. Áno, čiže toto je darček od tých, čo tu tiež sklamali. Hej. Enough instruction. Tomu dobre rozumiem. Break those boards and let's get this party started. Nie, ja nechcem, ale no asi musím, asi nemám nič na výber. No nič. Zbierame to takú v pekmenovi, zatiaľ v pohode, nie? Nie. Už to začína byť dobre. Fuj. Už to začína byť hrozné. Prosím. Á, som zalakol. Ty kokos, tam je tá príšera. Tam je tá opica. Tá opica je tu. To riti. Ja takéto hry nemôžem hrať. Ja to neviem hrať, ja vždy... Musím sa okluniť, hej. No aj, poďme za to opicou. Uvidíme, čo sa stane, hej. Dobre. Death by monkey? Death by monkey, hej. Fuj, toto je nechutné. Ja to tady nedohrám, už sa vidím. Už to vidím. Nie, tam je zase. Fuj, prosím ťa, bež. Bež rýchlo, bež, prosím, bež, ona je za mnou, prosím, bež. Musím nejako okabati, Nie, ona je za mnou. A tu nie som tu sám. Nie, prosím, bež. Bež, do riti. Nie. Ah, prosím ťa, bež. Nie, ona ma už má, prosím, bež. Bež, ty kokos. Bež. Musím nejako okabati, rýchlo, prosím. Prečo používam tie slova? Nie, prosím, ona je za mnou, prosím, bež. Teraz čo? Ja sa nesústrediť, srdce mi bije ako nikdy, fúj. Keby som bol na heroíne, kokaíne a ešte nejaká kola. Ja som sa lákol už len tohto. Fúj, toto je hnusné, ja toto nehrám. Ešte to je blíka všetko. Prosím. Nie! Do riti. Dead already? That's okay. Nobody liked you anyway. Nikto ma nemá rád. Ty kokos. Fúj. A to je hrozné. Tak to je strašné. Srala batka do srana. Dám tomu posledný pokus. Prosím.
Nech tu nikde nie sú. Zatiaľ ich nepočujem, to neviem, či je dobré alebo zlé. Verím tomu, že to je zlé. Už ich počujem, už sú tu pri mne. A ja neviem ani rýchlo bežať. Prosím, utekaj, ukaj. Čo je to za červené? Revealed, a teraz ich vidím. No dohry ti. Len dvaja. Čauko šefe. Dohry ti, fuj, tam bol nejaký kuchár. Že aj ten ma bude naháňať, že? Aj ten ma bude naháňať. 350%, že aj ten ma bude naháňať. Daj, dohry ti. Nie, tam je druhá. Dohry ti. Fuj, prosím ťa, nie, a tam je tretí. Tam je tretí pekmenož. Tam je tretí ma naháňa. Fuj, bež chlape, bež doľava. Doprava teraz. Fuj, opičací znusný, škaredý, rapavý. Choďte preš do mamky, choďte zahrať Baldín. Na šmykalku. Prosím, len ma nechajte na pokoji. Neviem, ani rozmýšľať, ani čo hovorím, ani nič. Absolútne, nechápem nič. Fuj. Dobre, z toho už som spravil, v pohode. Super, mám nejaký achievement. Čo som to tu očul? Fuj, ja ju tu počujem. Ja ju tu už aj cítim. Fuj, ona smrdí tá opica. Fuj, choď preč. Bež rýchlo preč. Prosím, tu mi ostal jeden jediný. Dobre, kam ďalej? Prosím. Zas tu niečo očujem. Neviem, či som to ja. Nie, to nie som ja. Fuj, ona je za mnou. A zase je za mnou. Toto som tak dosral. Oni sú tu všade. Oni sú práve za mnou. Priamo za mnou. Fuj, musím nejako okabátiť, ale to nejde. Fuj. Cyklu mal stiahnuť tak nikdy predtým. Prosím, nechajte ma na pokoji. Prosím, vážne. Dobre. Teda tak ma chytí, tak ja som dosraný celý. Fuj, presne, choď preč, ty zmija. Choď, odíď sa tam, chod domov, chod do pekla, bež preč. Dobre. Do ríči! You are dead. Som mŕtvy, nehovor. Dámy a páni, ja viem, že som strašne sral bodka. Ale no čo, ak sa vám páčilo toto videjko, nezabudnite mi dať like, odber, koment. Ak chcete pokračovanie, ak chcete, aby som to vyhral, teraz sa mi fakt nechce, lebo fakt sa mi chce vrácať, neviem z akého dôvodu. Či to je adrenalín, či to je neviem čo. Tak dajte like, ak tu bude. Dám číslo koľko? 500 lajkov? Sám servie, nie, ešte toľko ani odoberateľ nemám. Keď tu bude 30 lajkov, tak natočím pokračovanie a A v tom pokračovaní to aj vyhrám na 100%, hej. Teraz som sral bodka, ja viem, strašne, detko som. No čo je, proste. Čo k tomu dodať? Neviem to hrať. No nič, ale ak sa vám toto video páčilo, ak ste sa trošku zabavili na mne, ako som sa bál, ako som sa skoro to dosral pred vami na očiach, tak nechajte ten like, blížime sa k 500 odoberateľom, prosím vás, možno 12 odoberateľov mi chýba k 500-ke. Naškrabte to niekde u babky, u mamky, u tatka, u detka, u babky, hoci kde na Slovensku, musí to byť ani Slovak. A bude špeciál, nám už pripravený špeciál, len ho vydám vtedy, až keď bude tá 500-ka, nie? Logika. Fuj, dobre, dáme pani, ja sa mi teraz predýchá na čerstvý vzduch, prší, tak asi nejdem von. Tak sa aspoň napijem, sa mi nezabehne. To by som bol nerad, keby som sa zabil tým, že by som sa zadrhol vodou, ako pijem, lebo však ja ani piť neviem. A tak, prajem vám krásny zvyšok dňa a čaute.